V Nitre sa každý mesiac narodí jedno alebo dve deti, ktoré ich vlastné matky nechcú. A na druhej strane sú manželské páry, ktoré dlhé mesiace či dokonca roky čakajú na adopciu dieťaťa. Najčastejšie si ľudia osvojujú práve novorodencov. V nitrianskej pôrodnici sa pred pár dňami narodilo dieťa, ktoré matka nechcela a dala na adopciu. V tej chvíli sa starostlivosti oň ujmú sestričky na novorodeneckom oddelení. Dajú mu i jeho prvé krstné meno. To si potom môžu adoptívni rodičia zmeniť. Dievčatá dávajú meno, ale slovenské mená. Adamko, Martinko a Samko. Dieťa dala na adopciu žena zo Šale. Adopciu ešte musí potvrdiť súd. Maloleté dieťa bolo na základe predbežného rozhodnutia okresného súdu umiestnené do detského domova. V detskom domove je umiestnené v diagnostickej skupine. Tam môže byť maximálne 12 týždňov. Potom ho musia dať do opatery, do profesionálnej rodiny. Dieťatko má však ročného súrodenca, ktorý je tiež v profesionálnej rodine. Záujem oň už majú náhradní rodičia a tak budú mať úrady ešte jednu úlohu. Získať od nich informáciu, či by prípadne mali záujem aj prevziať do svojej náhradnej rodinnej starostlivosti ďalšie dieťa. Úrady sa totiž snažia o to, aby súrodenci vyrastali spolu. Dievčatko určené na adopciu si odniesla prednedávnom priamo z pôrodnice pani Ľubka z Nitry. Sme vtedy prišli akorát z dovolenky a čakal nás taký milý telefonát, že sa narodilo dievčatko a že je voľné k adopcii. Pani Ľubka s manželom čakali na túto chvíľu 2,5 roka a preto už nezaváhali. Na brúšku otočená naša MK nás presvedčila o tom, že je to babetko, ktoré sa narodilo pre nás. V nitrianskej nemocnici sa za rok narodí približne 1800 detí, z nich asi 20 ide na adopciu. Dana Brixová, televízia Markíza.